nereaguje, nedýcha. Zavolajte záchranku. Dobrý deň, volám sa Nikoleta Filipaková, nachádzame sa na gymnáziu v Podranciach. Našli sme tu muža bezvedomý, asi 30-tník a vôbec nereaguje a nedýcha. V poriadku, majte sa. Rozohneme mu oblečenie. Prisunieme sa k nemu bližšie. Čo? Poďte. Mám otáčať? Či nie? Čiže? To nedáme. Tridsať stlačení hrudníka a 2 vdychy. Neviem, co to robí, ja sa spývam. Tento cyklus opakujeme, dokedy sa človek nepreverie.